primárny význam toho je tá funkcionalizácia. Ale ja rád hovorím a berem to ako taký trošku bonmot, že má to vyjadrovať aj to, že výskum v oblasti skla je fun. Máme sklo, ktoré bolo použité v zdravotníctve, v nemocnici, je vysoko kvalitné, dokáže odolávať vyšším teplotám, má dobré mechanické vlastnosti. A napriek tomu jediné, čo sa s takýmto kvalitným sklom dá spraviť, je, že sa skládkuje. Nedá sa použiť na bežnú recykláciu. A my rozmýšľame ako takýto kvalitný materiál použiť pomocou 3D tlače a dať mu nový život na filtráciu vody. Takže máme bioaktívne sklo, ktoré v tele reaguje, je nie to iné a zároveň podporuje hojenie rán a používa sa ako náhrada kostného tkaniva. Potom v našich podmienkach vieme vyrobiť základné sklo, ktoré sa potom odleje, urobí sa z toho prášok a tento prášok sa aplikuje do 3D tlačiarní a potom vytvoríme z toho pórovitú štruktúru, kus materiálu, ktorý potom môže sa aplikovať ako náhrada kostného tkaniva. Ten teaming nám, keď to tak poviem skrátene, dal skoro všetko. Hej. My sme tu netvrdím, že živorili, ale boli sme pracovisko, ktoré robilo povedzme kvalitný výskum na slovenskej úrovni. Bolo nás tu okolo 20 a potom prišiel teaming a zrazu my sme mohli začať raz personálne, mohli sme si dovoliť vybudovať veľmi silné výskumné zázemie aj z pohľadu personálneho, aj z pohľadu prístrojového. Ambícia robiť špičkovú vedu ide ruka v ruke s tým, že musím spolupracovať v medzinárodnom kontexte. No a na toto je najlepšia, bo jedna z najlepších príležitostí program Horizon.